že sa sebe kloníme a naposledy si zamávajú dlane. Ja nechcem, aby tvoje srdce stíchlo, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život plinie rýchlo. Mňa nepresvedčí nikto, že keď človek umrie, tak ostanú len fotky. Všade mobily, čo je? Človek potrebuje nádej, aspoň niečo, aspoň 3 bodky. Ja nechcem, aby tvoje srdce stíchlo, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život plinie rýchlo. Spievateľi, áno, tak nech ten život trvá. A moja dlaň nedá s Bohom tvoje dani, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svícaní, nech trvá. A náš koniec je len otázka veku, veď ty si moja prvá. S ktorou som schopný stráviť život pred smrťou na úteku. Mňa nepresvedčí nikto, že keď umriem, tak ostaneš moja. To je asi hlavný dôvod, prečo sa ľudia tak umierania boja. Ja nechcem, aby naše srdcia stíchli, aj tak sa stane, čo sa má stať, veď život je tak rýchly. No tak čo si na drahá, pripravená spívacká podobnosť, konečne, tak nech ten život trvá. A moja dlaň nedá s Bohom tvoj dlaň, veď ty si moja prvá. Čo dá si mi svetlo, ako ráno na svítaní, nech trvá. A náš koniec je len otázka veku, veď ty si moja prvá. Dámy a páni, na záver si to meníme, spívateľi pre nás, poďme. Tak nech ten život trvá. Miláči, keď spívaš s Nónem, spíva sa do rytmu, dobre? Veď ty si moja. Toto na vás platí, milovaní Slováci. Med a bič, poďme cvičiť. Tak nech ten život. Považujem sa na cvičené, píše sa história. Snína a Nónem. Veď ty si moja. S ktorou som schopný stráviť život na úteku. Vaše ruky. Ty si moja